Uwe Gembel a jeho životné dielo, jeho životný príbeh je rovnako fascinujúci ako jeho autá. Medzi jeho zákazníkov patrili naozaj len tí najbohatší ľudia sveta, či už to boli celebrity, diktátori, brunejský sultán alebo množstvo narkotrafikantov. U nás v múzeu máme niekoľko automobilov od Uweho Gembelu a v podstate jedná sa o najdrahšie automobily, ktoré ste v tých rokoch mohli kúpiť. Teraz stojíme pri krásne žltom šporťáku Carrera Targa od Uweho Gembelu, ktorá bola vyrobená špeciálne na zákazku pre brunejského sultána. Dostala toto krásne žlté lakovanie. Okrem toho, samozrejme, bola tá prerábka, ktorú Gembela miloval na flat nose, takže vlastne boli odstránené tie charakteristické okrúhle svetla a boli domontované prídavné v podstate vyklápacie svetlomety. Ešte viac sa úprava dotkla interiéru tohto vozidla, ktoré bolo komplet prečalúnené, sedadlá boli vymenené za športové Reccara, prečalúnené kožou. Všetky gombíky v tomto aute boli pozlatené 24-karatovým zlatom a namiesto zadných sedačiek bol namontovaný trezor a namiesto druhej chladnička s držakmi na nápoje. Napríklad taká informácia, len za namontovanie trezoru si u Gembelu účtovali 9000 mariek, čo bola cena 4 Skodovek 100.